Mohli všetci zísť, pretože vidím veľa ľudí, ktorí je plne inšpiratívny, má chuť niečo robiť, niečo zmeniť a to je si myslím veľmi dôležité. Tak chcel by som vyjadriť aj vďaku organizátorom, že nás pozvali. Na začiatok by som sa chcel spýtať, je tu veľa ľudí z Bratislavy, môžete zdvihnúť ruku, pestuje voľakú zeleninu, majú záhradky alebo také niečo. No. Ide o to, že stále veľa ľudí má záhradky, ale na druhej strane vzniká to aj problém, že stále veľa ľudí aj nemá záhradky. A ľudia, ktorí, dá sa povedať, nemajú možnosť čerpať tie produkty zo záhradok, tú chuť viete odlíšiť. A stavím sa s každým, kto jedol paradajky z Teska alebo z akýchkoľvek reťazcov a jedol domáce paradajky, že tá chuť sa absolútne nedá porovnať. A úlohou, čo by sme chceli vlastne robiť, je jednoducho vytvoriť taktiež komunitu ľudí, ktorí budú spoločný cieľ, ktorí budú mať spoločné záujmy a budú sa môcť rozprávať a šíriť rovnaké idei. Čo robia vlastne depničkári? Depničkári sú dva mladí chalani, teda ja a môj kolega tu. Svojím spôsobom sa hrať, ale tá hra by som povedal vyústila do niečoho, čo má reálnu možnosť uspieť, pretože dostávame veľa pozitívnych správ z celého Slovenska a myslím si, že aj Andrej určite dostáva veľa pozitívnych správ za to, čo robí. A je dôležité, vlastne ostali sme na tej ceste, čo chceme proklamovať, čo chceme robiť a to je to najdôležitejšie. Pretože veríme, že čerstvosť, lokálnosť a lojálnosť sa ľuďom určite ráta. Dá sa povedať, že depničkári sú skôr o ľuďoch, ktorí chcú zmeniť spočiatku cestu, ako sa dostáva zelenina a ovocie k ním. A táto cesta má vlastne vyjadrovať spôsob životného štýlu. Ja si myslím, že na každom z nás ľudia, ktorí sa rozhodnú využiť akýkoľvek takýto depničkový systém, robia dobre, pretože na jednej strane podporujú farmára, na druhej strane podporujú svoju komunitu, v ktorej žijú a svojím spôsobom dostávajú kvalitnejšie výrobky v porovnaní s konvenčnými produktami, ktoré môžu dostať v regulárnych obchodoch. Veľmi dôležité je to, ako vlastne snažíme sa komunikovať, pretože nie je ani tak dôležité, čo robíme, pretože to, čo robíme, je vlastne distribúcia depničiek čerstvej zeleniny, ale dôležité je, prečo to robíme. Chceme spojiť na jednej strane farmárov, ich prácu a chceme vyjadriť uznanie. Pretože čo sme sa mali možnosť rozprávať s veľa farmármi, veľa ľudí nám povedalo, že sa cítia nepotrební, systém ich nepotrebuje tak. Ale verím tomu, že keby sa spýtam tu ľudí vás, koľko ľudí by chcelo podporiť takýto systém a podporiť priameho farmára, keby poznalo toho farmára, tak si myslím, že väčšina z vás. Čo by som ešte mohol tak zhrnúť, ako som povedal, že depničkári chcú inšpirovať ľudí. Dá sa povedať, naša úloha je podnietiť všetkých, od pestovateľov, od ľudí, ktorí majú záľubu v robení lekvárov, pomôcť im na to, aby certifikovali si to, aby to mohli ďalej distribuovať, pretože pokiaľ ich to baví a je to niečo, čo majú radi, tak to by mali robiť. Pretože stále veľa ľudí robí robotu, ktorá ich nebaví. A myslím si, keď človek nájde niečo, čo ho baví, mal by sa toho držať a mal by to robiť opodstatnením. A potom ja si myslím, že aj ľudia, ktorí budú... Ďakujem.